Špargľa s kuskus šalátom. Na prípravu potrebujeme 600 g očistenej špargle, 1,5 decilitra bieleho vína, 4 decilitre zeleninového vývaru, 1 šalotku, 80 g postrúhanej mrkvy, 80 g cukrového hrášku, 80 g kuskusu, 20 g postrúhaného parmezánu, 5 g bazalkového pesta, 80 g cherry paradajok, 100 g rukoly, 50 g masla a 50 g olivového oleja. Očistenú špargľu položíme na panvicu s roztopeným maslom. Podlejeme 1 decilitrom bieleho vína a vyredukujeme. Následne podlejeme polovicou zeleninového vývaru a domäka povaríme. Šalotku orestujeme na olivovom oleji, podlejeme 0,5 decilitrom bieleho vína a vyredukujeme. Pridáme postrúhanú mrkvu, cukrový hrášok, kuskus a horúci zeleninový vývar. Prikryjeme a odložíme na 5 minút zo sporáka, medzi tým kuskus zmäkne. Potom do kuskusu pridáme postrúhaný parmezán, bazalkové pesto, na poli rozrezané a ogrilované cherry paradajky a rukolu, ktorú sme predtým pokvapkali citrónovou šťavou a olivovým olejom. Celú zmes premiešame. K špargli so šalátom si vychutnajte Hubert Klub polosladký, ktorý je vhodný k ľahkým jedlám. Dobrú chuť!